Pozývame vás na druhý koncert sezóny Symfonického orchestra Slovenského rozhlasu. Zaznejú diela Prokofieva, Hidaša a Beethovena. Účinkujú Kristýna Pláňavská a Symfonický orchester Slovenského rozhlasu. Diriguje Bojan Videnov. Koncert sa uskutoční 24. novembra o 19. vo Veľkom koncertnom štúdiu Slovenského rozhlasu. Koncert vysielame aj v priamom prenose v Rádiu Devín. Viac informácií o vstupenkách nájdete na koncerty rtvs.sk.